Je tu ďalší diel série Hlavolami. Na rade sú písmenkové rady. Čo bude ďalej? Sú to názvy prvých písmen čísloviek v češtine. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, ôsmy, deviatý, desiatý, takže D. To sú mesiace. Leden, únor, březen, duben, květen, červenec, srpen, září a žijen. To je október, takže Ž. Toto sú názvy dní. Pondelok, utorok, sreda, štvrtok, piatok, sobota, nedela, takže N. Teraz čo? D. Druhý. To by mohli byť nejaké písmena D. Už sme mali dni v týždni, radové číslovky, mesiace. A ešte nemusia byť prvé písmena, môže byť, dajme tomu, že druhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Len to prvé D mi nejako nepasuje. Druhý, tretí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý. Nejaké zvláštne. 90. Ale nejakým spôsobom mi to vyšlo. Ide o prvé písme na desiatok. 10, 20, 30. Preto mi to donešlo. Desiatky. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Toto vyzerá by tie druhé písmená. První, druhý, tretí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, takže E. Dobre.